Takže čaute ľudia, pri novom videu dnes je to takýto hunt a ideme si tieto klány zobrať. Ready? Aha, tak asi nejdeme. Dobre. Tak tento. Zober! Chcem! Nedá mi to. Kde sa map votinguje? Nie. Ja chcem taký, prosím, nech to nejsem. Je to nejaká zlatá pani. Dobre. Tak čo budeme, aká kocka? Ježiš, tu je táto mapa. Ja som takýto šampón. Poďme na to, ja sa skrým sem. Dobre, toto by nemuselo výjsť, ale mohlo. Ja sa viem skryť. Tak. Ako za iné objekty, čiže cool, a ja som pri tomto človekovi. On otvára dvere, ten seeker, že? Fú, dobre, zavrelo sa. Dobre, niečo ma štipuje. No, výborne, že ako dá taunt, tak aj ja dám. Nie, to je debíl. To je debíl. No, tak už sú dvaja. Ja neviem, kam sa skrývam, keď sem príde ten seeker. Ojoj, on sem asi ide. Ja musím urobiť ten taunt. Ja mám 50 plus, tak to iba tauntujem, hej. Ojoj, ide sem zlatá. To je debil. Zdráme. Sem, poď. Fú. Nie, zdráme. Už budeme seeker, ale to mi je jedno. Poďme. Nie. Škoda, sme seeker. Tak ideme naháňať. Ideme tak po tajomky. Kde kto bude behať? No poď, toto ma dosť baví. Tak uvidíme, či niekoho chytíme. Fám, že áno. Ale na čo urobil ten taunt? Ten človek, čo bol so mňou. Sice som ho možno prezradil trochu, ale to je jedno. Urobil, keď tu bola ten taunt. No. Ale čo tu nejsú, alebo čo? Vzduchoprázdno. No. Ako mohol by tu niekto byť? Prosím. Tu podľa mňa ešte niekto bude, prosím. Že? Není. Ne. Škoda. Prehrali sme. To není možné. Poďte sa zatiaľ napiť ja teraz. Lebo začíname o 15 sekúnd. Tak. Ja idem na bič. No ešte uvidím, aký je les, ale asi chcem kliniku, moc nechcem. Chcem túto Dobre. Magic for... Tak ale byť, že taká moc som nečakal, ale ja nechcem. Tak je po nich. Prosím, že som to ja. Nejsom. Škoda. Ale som hríb. To mám ľahké. To ide sem.
Ale aj tak ma chytí. Ale som hríb. Dobre. Tak už som skrytý. Nemusel by ma nájsť. No game. Tak som zvedavý. Takže kde sa spawnuje, kde to je, jak je. Aha, ja som si myslel, že tento plot je reálny. On sa dal na hobu. Ty blbec. Ináč neviem, či sa dá premeniť na tú vec, čo je jeden týpek a za ňu hrá. Alebo či sa dá iba tá, čo je vygenerovaná. Jaký nenapadný, hej. No kde je ten? Už ho našiel. Ty kokos. Už našiel. Ojoj. On ma asi sekne. Lebo seka skoro všetko. Toto bolo tesné. Ticho. On ho má. Chudák drivo, ale on bol tak dobre skrytý. On sa pohol, to je taký. Bežíme ako život. Makaj. Dobre. Strelili sme. Nie, prosím, nie. Prosím, zaskybujem si, keď tak budú 2 sekundy na čas hľadania, prosím, nie. Ona dostala. Chudák rýb. Škoda. No. Som zvedavý, kto je kde skrytý. Tak a mohol by som už niekoho nájsť, že? Tak dúfam, že aj nájdem. No. Sorry, moja mama ma volala, ale som to odmietol na chvíľu, tak si to nevšímajte moc. Nikto tu není. Dobre, už sme tu. Tak, ani tu niekto není, zase nikoho nechtil. Výborne. On nevadí, čo už. Tak dáme si ešte jednu hru. Ale nechápem, čo mi nejde tento game zobrať. Mohol by mi ich zobrať. Na čo mi dá zbrám, to neviem. Toto by som chcel. Aj toto by som chcel. Len jak to získať, neviem, tie peniaze, tak to neviem. Ale ide sa toto. Alebo to City. Forest nechcem, poďme. Magic Forest. Magic teda. Prosím ja. Ne, ona to bude už tá po 100 krát, ty kokos. No a som tráva, tak toto bude dosť ťažké pre toho Cityra, podľa mňa. Ja sa dám sem takto. Dobre, toto by mohlo výjsť. Toto by mohlo, ale mohlo by som ísť tam, kde je ten kameň. No už je prvý dole, takže výborne. Ďalší seeker, to je tá, čo ma zabila. Tá pizza, alebo jak sa volá. Dúfam, že o mne nebude vedieť. Lebo ja idem sem. Fú, dobre, dal som to nejak.
No a výborne, ďalší seeker. Ten, ak ma videl, keď som sem išiel, tak RIP. Dobre, asi ma nevidel. Strašne ma to baví. Z tohto môžeme urobiť aj viacej videí. Ma to baví. Ešte ti 2 minúty musíme vydržať, poď. Prosím. Ani nech sem nechodí. Škať. Tam jednu vidím. To sú tieto huby, oh my gosh. Som si ani nevšimol. Ježiš, oni mi píšu do videa všetci. Už aj Bacon bol nejaký seeker, no tak to je bomba. Už ich je dosť. Už sa hľadá ja, nejaká typka a ešte jeden. Traja sa hľadajú. Prosím, nech to nebudem ja. Ten, čo zostane, ja nechcem byť sám. Koľko seekerov som? Dvaja sme, čo sa hľadajú. Nie, to není možné, ja nič neprežijem nikdy v živote. Všetci sú seekery. Tak toto nám nevyšlo. Tak toto bolo na dneska všetko. Mne ma to bavilo. Môžeme si to dať niekedy inokedy. A čaute zatiaľ. Bum.